V nasledujúcich videách sa budeme bližšie venovať množine prírodzených čísel. Začneme pravidlami pre deliteľnosť prvými 10 prírodzenými číslami. Ak tieto pravidlá poznáte už zo základnej školy, tak pokojne si môžete video pretočiť. Začneme jednotkou. Keďže každé číslo je deliteľné jednotkou, tak tento prípad je triviálny. Ďalej, číslo je deliteľné dvomi práve vtedy, keď je párne. Respektíve posledná cifra je deliteľná dvomi. Čiže napríklad číslo 128 je deliteľné dvomi, 129 už nie. Číslo je deliteľné trojkou práve vtedy, keď jeho ciferný súčet je deliteľný tromi. Napríklad pri čísle 381 je jeho ciferný súčet 3 plus 8 plus 1. Čiže 12. 12 je deliteľná tromi, teda aj 381 bude deliteľná tromi. Číslo 1241 už nie je deliteľné tromi. Číslo je deliteľné štvorkou, ak posledné dvojčíslie je deliteľné štvorkou. Čiže napríklad číslo 932 je deliteľné 4, pretože 32 je deliteľné 4. Taktiež napríklad 12004 sa berie 0,4. No a číslo 779 nie je deliteľné 4. Číslo je deliteľné 5, ak posledná cifra je 0 alebo 5, napríklad 805, ale nie je 904. Číslo je deliteľné 6 práve vtedy, keď je deliteľné dvojkou a trojkou zároveň. Napríklad číslo 726 je párne, takže je deliteľné dvomi. A jeho ciferný súčet je 15, takže je deliteľné aj tromi, teda je deliteľné aj 6. Pre sedmičku je také smiešné pravidlo. To číslo skôr asi vyskúšate vydeliť ručne, ale existuje. Ide o to, že zoberiete dvojnásobok poslednej cifry a odčítate ho od zvyšku čísla a skúmate, či tento rozdiel je deliteľný 7. Napríklad pri čísle 672 je dvojnásobok poslednej cifry 4. Odčítame ho od zvyšku čísla, čiže 67 minus 4 je 63. No a 63 je deliteľná 7, takže aj 672 je deliteľné 7. Napríklad u čísla 905 je dvojnásobok poslednej cifry 10. 90 minus 10 je 80. No a 80 nie je deliteľné 7, takže ani 905. Číslo je deliteľné 8, ak posledné trojčíslie je deliteľné 8. Napríklad 109 816. Zoberieme 816. To je deliteľné 8, takže aj celé toto číslo je deliteľné 8. U 216 302 to ale neplatí. Číslo je deliteľné 9, ak jeho ciferný súčet je deliteľný 9. No a číslo je deliteľné 10, ak posledná cifra je 0. Deliteľnosť väčšími číslami skúmame nasledovne. Rozložíme si ich na dve menšie, ktoré musia byť navzájom nesúdeliteľné. Teda ich najväčší spoločný deliteľ musí byť 1. Potom číslo je deliteľné 12 práve vtedy, keď je deliteľné 3 a zároveň je deliteľné 4. Keď skúmame deliteľnosť 14, číslo musí byť deliteľné 2 a 7 zároveň. Pri 15 je to 3 a 5, pri 18 2 a 9 a tak ďalej. Ale pre čísla ako 11, 13, 16 alebo 19 sú už pravidlá pre deliteľnosť tak zložité, že sa ich ani neoplatí učiť. Radšej si treba dané číslo vyskúšať vydeliť týmito číslami. Dúfam, že ste ešte nezaspali, ale tieto pravidlá pre deliteľnosť sa fakt hodia. No a poďme ďalej. Množinu prírodzených čísel môžeme rozdeliť na 3 časti. Prvú tvorí samotné číslo 1. Toto číslo má jediného deliteľa, jednotku.
Druhú skupinu tvoria prvočísla. To sú čísla, ktoré majú práve dva deliteľe, a to jednotku a same seba. Tým, že som jednotku vyčlenil takto von, som chcel zdôrazniť to, že jednotka nie je prvočíslo. Prvým a zároveň jediným párnym prvočíslom je 2, ďalej 3, 5, 7, 11 a tak ďalej. No a tretiu skupinu tvoria zložené čísla. Ktoré majú 3 a viac deliteľov. Prvým zloženým číslom je 4, potom 6, 8, 9, 10 a tak ďalej. No a týmto som vám vlastne vysvetlil základnú vetu aritmetiky, ktorá hovorí, že každé prirodzené číslo väčšie ako 1 je buď prvočíslo, alebo je zložené číslo, ktoré sa dá rozložiť na súčin prvočísel. Inak povedané, každé zložené číslo je deliteľné aspoň jedným prvočíslom. 4 je napríklad 2x2, 6 2x3, 8 2x2x2, 10 2x5 a tak ďalej. Takže vidíme, že prvočísla sú celkom dôležité a hodí sa vedieť postup na to, ako zistiť, že či je nejaké číslo prvočíslo. Napríklad 281 je určite deliteľná jednotkou a 280 jednotkou. Takže stačí vyskúšať, že či je deliteľná nejakým číslom od 2 až po 280. Počkať, to by trvalo celkom dlho, nie? Našťastie to robiť nemusíme. Stačí testovať len tie deliteľe, ktoré sú na najvýš rovné odmocnine z tohoto čísla. A toto platí obecne pre každé číslo. Keďže odmocnina z 281 leží niekde medzi 16 až 17, tak stačí testovať čísla od 2 až po 17. No a ak medzi týmito číslami nenájdeme žiadneho deliteľa, tak môžeme povedať, že 281 je prvé číslo. Od 2 do 17 to je ale stále 16 čísel a tento rozsah si môžeme ešte skrátiť. Napríklad vidíme, že 281 nie je deliteľná dvojkou, pretože nie je párna, tak tým pádom nebude deliteľná ani štvorkou, šestkou, osmičkou a tak ďalej, násobkami dvojky. Ak nebude deliteľná trojkou, tak nebude ani šestkou, deviatkou, dvanáctkou a tak ďalej. Takže stačí testovať len prvočíselné deliteľe. To ostatne vyplýva z toho, že ak by bola 281 zložené číslo, dá sa rozložiť na súčin prvočísel. Teda stačí sa pozrieť na čísla 2, 3, 5, 7, 11, 13 a 17. Povedali sme, že 281 nie je deliteľná dvojkou, pretože nie je párna. Ďalej jej ciferný súčet je 2 plus 8 plus 1, teda 11, nie je deliteľná trojkou. Na mieste poslednej cifry nie je 5 ani 0, teda nie je deliteľná 5. Dvojnásobok poslednej cifry je 2, minus zvyšok čísla je 26, teda nie je deliteľná ani 7. No a ak si skúste toto číslo vydeliť 11, 13 alebo 17, zistíte, že ani toto nie sú jej deliteľe. Teda prišli sme na to, že 281 je skutočne prvé číslo. Ako vidíte, takáto úloha zaberie nejaký čas. Rozhodnúť, či nejaké veľmi veľké čísla sú prvočísla, trvá obrovskú dobu aj s využitím počítačov. A na tom stoja aj mnohé algoritmy, ktoré šifrujú komunikáciu medzi počítačmi. Pozrime sa teraz na inú úlohu. Ako nájsť všetky prvočísla medzi číslami od 2 až do 50. Obľúbenou metódou je Eratosténovo sito, ktoré funguje nasledovne. Zoberieme si prvé číslo, to je 2, je prvočíslo, no a odstránime všetky čísla, ktoré sú jej násobkom, pretože to už sú zložené čísla. 4, 6, 8, 10 a tak ďalej. Ďalej si zoberieme 3
čo je prvočíslo. A opäť odstránime všetky zostávajúce násobky. 6 už je preč, takže 9, 12 je preč, 15, 18 je preč, 21 a tak ďalej. Nasleduje 5, čo je prvočíslo. A opäť odstraňujeme všetky násobky. Takže 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Ďalej 7 a škrtneme 49. A opäť stačí skúmať čísla až po odmocninu z maxima. Takže naša hranica bola 50. Odmocnina z 50 je 7, niečo. Takže stačí nám skúmať čísla po 7. A všetky zvyšné ďalšie čísla už budú určite prvočísla. Takže našli sme 15 prvočísel od 2 do 50.